Instagram, tak si napísala Bohovi, pretože tohle to bolo úžasné a tam znelo: mladá, krásna, rozvedená Goránka hľadá partnera na celý život, ale mám tri podmienky. Prvá, aby ma nebyl. Druhá, aby odo mňa neutiekol. A tretia, že by ma ešte sem tam pekne pomiloval. Priateľia, o dva týždne, dvakrát kúrlivo zazvoní zvonček, tá Goránka otvorí, pozerá tam taký malý čunderlík, nemá ruky, nemá nohy. Mladý pán, a tu čo chcete? Tak, ale pani, ja veru naozaj som sa prihlásil na ten inzerát. Pozrite, ruky nemám, byť vás nebudem. Nohy nemám, no to ja vám neutečiem. To je v poriadku, mladý pán, ale ja som tam napísal ešte tretí bod, aby ma sem tam ešte pekne pomiloval. A on hovorí: ha! A vy si myslíte, že dvakrát kúrlivo som zazvonil čím? Ha! Ja vám, pani, krásne leto.